Ahojte, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa na kanále Labko cesty. V tomto videu by som sa chcel venovať povelu ľahni. V predchádzajúcom videu sme si povedali v skratke, ako som učil psíka povel sadni. A teraz vám ukážem, ako som učil psíka povel ľahni. Čiže skúsim, dúfam, že môj asistent bude ochotný. Sadni. Tak, šikula. A už keď sedí, v podstate tiež očnítka. Ľahni, pred ňufačík a pekne si ľahne. Lež. Celé kúzlo. Celý magic. Sadni. A zase. Ľahni. Pekne plynulo potiahnem pred papuľkou a on si pekne prirodzene za tým ľahne. No a potom si to môžeme sťažovať pri chôdze. K nohe, sem poď. Stoj. Ľahni. Lež. Poď. No a už potom si stále len nakombinuje. Stoj. Ľahni. Dole. Tak. Stále postupne. A ono si to tí psíkovia tak pekne v hlavičke spoja, že nemusíte psa ani drezurovať, ani nejak trápiť hodinami tréningu, ale nejak pri prechádzkach, pri nejakom doma, keď si sedíte so psíkom, stále sa dá. Párkrát potrebujem pár povelov a psík to neberie ako drezúru ani ako nejaké trapenie preňho. Bere to potom ako prirodzenú vec, učí sa to oveľa rýchlejšie, aspoň teda z mojich skúseností, oproti tomu, ako keď ho beriem na cvičák a drilovať hodinu povely a potom celý týždeň v podstate sa tomu venujem raz za čas. Čiže podľa mňa má väčšiu účinnosť, keď sa tomu venujem každý deň, zo párkrát, aspoň na prechádzke, ako keď by som to mal trénovať v podstate veľmi malo produktívne na cvičaku a potom na to kašľať doma. Tak, dúfam, že sa vám moje video páčilo. Budem rád za každé zdieľanie, like, odber. Majte sa pekne, uvidíme sa pri sledovaní ďalšie videá. Ahojte.